Dobrý večer, vítajte v relácii Král na ťahu dnes s dvomi šampiónmi. Obaja sú výrazné osobnosti a výrazné tváre slovenskej aj českej scény MMA. V prvom zápase storočia Attila Vek knokautoval Carlosa Vemolu a teraz po približne 4,5 roku je na svete o pár mesiacov odveta, ale situácia je iná. Attila Vek sa vracia de facto zo zápasníckeho dôchodku a Carlos Terminátor Vemola po poslednom knokautovom zápase. Čo ľudí láka na zápasoch v klietke? Je to krv alebo násilie? A aký ekonomický výtlak majú tieto športy? Aj o tomto dnes relácia Král na ťahu so šampiónmi. Vítajte, začíname! Dobrý večer a sme späť. Dovolte mi, aby som privítal mojich dnešných hostí. Najprv hostí z Českej republiky, Carlosa Terminátora Vemolu. Dobrý večer. Dobrý večer. Je tam fajn partner a PR manažer OKTAGONu Českej republiky, Jakub Schröder. Dobrý večer. Dobrý večer. Fajnou priateľov Carlosa Terminátora Vemolu a na strane druhej, na slovenskej strane, Attila Vek. Dobrý večer. Dobrý večer. Veľký aplauz a takisto sparinga mu bude robiť dnes Robert Kmeťo, PR manažer OKTAGONu za slovenskú stranu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dovolte mi, aby som v publiku privítal viaceré známe osobnosti, ale aj profesionálov, zástupcov, ktorí sa venujú športovému marketingu, pána Madra a pána Krutého. Dobrý večer. A sociológa a psychológa, tentokrát pána Madra a pani Porubenovú. Dobrý večer. Dostanete sa naraz, ale aj zápasničku Muay Thai, bojovničku a kickboxerku Moniku Chochlíkovú. Dobrý večer. Aby toho nebolo málo, nie len na Carlosa Vemolu dnes bude dávať pozor jeho manželka Lela Ceterová. Ďakujem aj divákom dnes úplne doplná, čiže aj všetkým tým, ktorí ste sa zapojili do súťaže na www.teatri.com, ale aj zástupcov Fakulty telesnej výchovy a športu, Univerzity Cyrila Metoda, viacerých gymov a fitness center. Ďakujem veľmi pekne. Tak, a v tejto chvíli zapíname hlasovanie na www.teatri.com o tom, či vás dnes viac presvedčí tým Carlosa Vemolu alebo tým Attila Vega. Môžete hlasovať, máte na to približne 50 minút. Víťaz získa zlatú kráľovú čašu. A poďme na to. Pán Vek, začnem pri vás. Tak ako som povedal aj v úvode, od zápasu storočia ubehli približne 4 roky. Čo vás primelo vrátiť sa i znovu do klietky? Takže v prvom rade ešte raz dobrý večer. Kľudne si týkajme. Ja som za. Ďakujem krásne. Attila Vek. Braňo Král. Ahoj, Branko. Čau, Attila. Dobre, takže. Bolo tam veľmi veľa dôvodov, ale najdôležitejšie by bolo, tak by som povedal, že keď som chodieval na tie zápasy, turnaje, vypredané haly, tak vlastne som tam sedel a videl som tam tie tých ľudí, tú atmosféru a toto. A stále som hovoril, že mi to už nejako chýba, že by som išiel do toho zase, že zažiť to celé, čo som zažil vtedy. A vlastne to bol taký prvotný štart, ale samozrejme tú odvetu sme už riešili od samého začiatku, keď bol ten zápas. Takže vlastne to bolo len otázka času, že kedy sa dohodneme, že za rok, za dva. Čiže po tom prvom zápase ste už riešili odvetu? Áno, lebo vlastne vtedy som už od Ondra dostal ten odpoveď, či bude tá odveta, ale hneď som na to nereagoval, lebo proste išiel som si to užiť a vlastne došiel na to teraz ten čas. Vlastne tú zmluvu sme podpísali, myslím, minulý rok v novembri. Takže nie toto, ale už dávnejšie. Ako sa chystá Carlos na odvetu? Dobrý večer. Dobrý večer. Tak já se na ní, na rozdíl od Attilky, chystám dlouhý roky, protože
My jsme spolu zápasili asi před 4,5 rokama, on od té doby odpočívá a já mám přes 10 zápasů, 11 nebo 12 už, taky tu hlavu mám vymlácenou, tak to přesně nepamatuju, ale mám za sebou šňůru zápasů a pro mě ta příprava nikdy neskončila. Já jsem věděl, že k té odvetě někdy dojdu, nikdy jsem nevěděl kdy a nechtěl jsem to přerušit. To je, teďka uvidíme, jestli to bude výhoda, to, že já jsem rozjetý, to, že jsem jel, a nebo to, že Atilka odpočíval. Já ho za to každopádně obdivuju. Můžeme mít různý názory na něco, ale já bych nedokázal 4,5 roku odpočívat a potom se do toho vrátit. A vím, že teďka mu začne peklo a že mě za chvilku začne velice nenávidět, protože to, jak si to užíval ten důchod, sedět na gauči, to papkání, jak on říká, tak teď mu začne to peklo. Proč to robí? Já jen vím, co tě v tom zápase čeká. Já jsem z toho nikdy nevypadl a obdivuju to, protože vypadnout z tohohle tempa, to, že vás někdo každý den mlátí do hlavy, to, že furt musíte být v dietě, že se nemůžete přejít a tak dále, a pak se do toho po 4,5 letech vrátit, to má to můj obdiv. Ďakujem, Carlos, že máš ten obdiv a naozaj, ale musíme to povedať, že ja som ťa dočkal tým, že 4 roky som čakal, že som papal, pil a vlastne teraz máme rovnaký počet zápasov na konte. Koľko má zápasov? 44. Ja to viem lepšie. 44. Ja mám 44. Takže musel som čakať 4 roky, aby si ma dobehol. Takže aby sme vlastne niečo nové zažili, také rovnaké tej čáre. Takže máme 44 zápasov spoločne a musel som na teba čakať 4 roky, more. Kde si bol? Musel si mať 20 zápasov. Ale dohnal som to. Áno. Čo mi tá príprava tentokrát iná? Je to samozrejme nie len o tej fyzickej príprave, je to aj o tej stratégii. Každý máte trošku inú stratégiu, každý vy ste lepší v niečom inom. Vám viacej vyhovuje možno postoj, vy sa snažíte supera dostať na zem. Čiže máte teraz Atilku preštudovaného, alebo dá sa to, keď 4,5 roka nezápasil? Bude tá príprava, pôjdete na to nejak inak? Tak ono, 4,5 roku nezápasil a pořád to je ten samý Atilka, pořád je ten samý šampion, co si myslím, že v této přípravě bude malinko jinak. Já v té první přípravě, já jsem ten zápas hrozně chtěl. Já si dovolu říct, že jsem ho vymyslel, že jsem odešel z jedné organizace do druhé, jenom proto, aby se to stalo. Dělali jsme PR, dělali jsme různé věci, aby jsme to vybudovali. Teď před tímhletím zápasem si myslím, že se za Atilkou na to, že si máme jít s prominutím v červnu rozbít huby, potkáváme až moc často. Je to týden, co jsme se viděli, teď se vidíme tady, za týden se uvidíme v Ostravě. Vidím se s ním zbytečně moc často a myslím si, že máte štěstí, že to jedna z posledních relací, kde se vidíme. Jak on tenkrát se zavřel a jenom trénoval dokonce, aby se na mě připravil, tak mu museli sebrat telefon a museli ho odříznout od světa, tak něco takového teďka plánuju já, že se zavřu a já přece zápasím 32 let, chci ukončit kariéru, tak ji chci ukončit ve stylu a musím se na to soustředit, takže budu se vysoustředit. Kamarád stojde s tímto bokom. Já si pamätám, pan Vek, keď jste robili stand-downy před tím prvým zápasem storočia. Vy ste tam k tomu pristupovali, dokonca túto to bolo na Slovane, myslím, že pred zápasom s Trnavou. A vy ste k tomu tak pristupovali, možno až nedávali ste nejakú emóciu najavo. A potom bol ten posledný stare down pred tým zápasom storočia, keď ste mali to váženie. A tam ste to ukázali, tam to bolo možno o tom pohľade, možno o tých očiach, vtedy tá motivácia tam bola, teraz bude niečo podobné? A prvom rade by som ešte chcel, čo Karli to hovorí, že som veľmi vďačný, že zobral motiváciu zo mňa, že dá bokem ten telefón a inšpiruje sa zo mňa z tej prípravy a to ti naozaj bude pomôcť, ti garantujem. A taky sa ja to budem robiť, lebo mi to fungovalo. A na druhej strane, že vlastne každý hovorí, že ten Sterdam to rozhodovalo. Ja som myslím, že vôbec nie, lebo vlastne Carlos je bojovník celý život a proste mal pred sebou naozaj vážnych súperov v iných organizáciách a hocičo. A vlastne my si športovci vlastne máme ten stardown na niečo, čo my chceme z toho zobrať. Tak ja si myslím, že ten stardown nebol nejaký rozhodujúci pre neho, že on by sa nejako dokakal zo mňa alebo niečo takéto. Vlastne on už povedal aj párkrát, ale ja som sa vlastne cítil tam veľmi komfortne a vlastne tam som z tých očí videl, čo som ja chcel vidieť. Samozrejme, to nemuselo to byť, on mal možno že niečo iné v hlave a ja som vybral z toho to, čo ja som chcel vidieť a sa mi to
aj to. Využijem, že si týkame, tak teda prvá otázka, dnes si sa posťažoval, Pôjde. Že je to ťažké to, čo povedal Carlos, tých 15 kg, že potrebuješ dať dole, no, 15 kg? Áno, pre mňa je to veľmi ťažké tým, že ja som málo z tých zápasníkov, ktorí neodvodňuje. Tým, že Carlos naozaj vieme, že extrémne vie s tou váhou robiť, asi s tým, že robil kulturistiku, naozaj pozná to svoje telo, obdivujem ho naozaj, že za jeden deň dá 10 kg, to je akože pre mňa je, týko, čo ja neviem, že čo by som... Takže vlastne to je také, že veľmi náročné a tým, že vlastne s tými tréningami a s tou stravou ja milujem žrať hovadiny naozaj celý život. Nebudem tu sa robiť niečo cukrička zo seba, že šalátím a kurá, toto ručne masírovaný krávy a takto, áno. Milujem hamburger, pizzu, cestoviny, vyprážané, nech tu teče a to je pre mňa a, to ma, a preto som stále hovoril, že radšej som tučný, šťastný, ak keby suchý, vysekaný, nešťastný. Čo mám z toho života? Radšej byť veselý v rozdružce ako nešťastný na bicykli. Dobre, poďme ku vám, pán Vemola. Áno, vy ste s nami tým, že ste aj prechádzali z jednej váhovej kategórie do druhej. V jednom prípade myslím, že ste potom aj tesne nenavážili, čiže tam to bolo naozaj, že o extrémnom zhadzovaní. Boli známe vaše videá, keď ste sa zavreli do rôznych neoprénov a tak ďalej. Ja rozhovorím, skočím, ja teď si všim, že mě vykáš. Ja, a mě se automaticky tyká. Já jsem mnohem mladší než on, takže mě se automaticky Týkáme? Tyká. A jasně. Braňo. Carlos. Ahoj. Tak povedz teda, ako to je zhodiť, lebo dnes tu máme aj Martina Kližana, ktorý teraz reštartuje svoju tenisovú kariéru. Tie sme sa bavili pred reláciou tiež, že aj toto by ho zaujímalo. Takže ako sa toto dá naozaj, že do takýchto extrémov ísť, neškodí to telu? No to tak, zhazovanie. Co dneska neškodí telu? Telu škodí úplne... Dosadili sme sa, že hamburgery nie. No, tak telu škodí mnoho vecí. Hodně věcí. Já mám ten samý případ jak Atilka. Já se jako taky rád najím. Takže já to potom radši schodím najednou, než abych se měsíc trápil a měsíc ne. Ono to má trošku jiný důvody a bylo by to fakt jako povídání na dlouho. Ten hlavní důvod nejmenším počtem slov je, že lidské tělo dokáže projít extrémníma podmínkama. To bylo dokázané na různých koncích světa, extrémní mrazy, extrémní teplo. Je to všechno o hlavě, nastavit si hlavu. Ale pokud schazujete dlouhodobě, to je, když jste dlouhodobě nemocný, když jste měsíc nemocný, se z toho dlouho dostáváte. A to je to samé se schazováním. Já kdybych schazoval několik měsíců, tak to tělo chřadne. Já pokud to urvu v té hlavě a schodím 10 kg za noc, a potom to za noc zase přiberu, tak to tělo se z toho šoku zpamatuje a nestihne ani zaregistrovat, že bylo tak mučený. Jo, kdybych ho mučil dlouho, tak prostě zeslábne. Za jednu noc tělo nestihne zeslábnout. Vždycky tělo je moc silný. Je to jenom o hlavě. Tak a teraz pojďme zapojit aj PR manažerov OKTAGONu. Dobrý večer. Otázka na vás, pán Kmeťo. Ako ste aj vy toto pripravovali? Bolo to od prvého momentu, že ste nejakým spôsobom oslovovali obidvoch bojovníkov k tomu, aby prišlo k tejto odvete? A aký je potom rozdiel medzi tou prvou a touto? Nech sa páči. Dobrý večer. Ja by som tiež chcel naznačiť, že si môžeme týkať úplne v pohode. Ja tu dneska budem mať náročné. Idem ako Achilka, ahoj. Tá odveta sa v podstate rysovala podľa mňa nielen v hlavách organizácie, ale hlavne v hlavách fanúšikov. Oni si ju pýtali, chceli ju vidieť a ja musím povedať, že my ako s kolegom Kubom máme prehľad o tom, čo je čítané, aké sú štatistiky, tak keď niekto chcel naozaj dvihnúť čítanosť svojich článkov, tak napísal, že a vieme niečo nové o odvete. Takže ten zápas bol na spadnutie. Do začiatku sme počuli Atilu, ako hovoril, že ten zápas teraz nepotrebuje, že má čas, asi si potreboval odpočinúť a teraz už prišiel na to čas. No a my sme tomu boli stále otvorení. Tam nebolo obdobie, že by OKTAGON si myslel, že ten zápas nebude. Je to pre vás atraktívne po všetkých stránkach. Pri tom prvom zápase, ak sa nemýlim, opravma, cena tých top lístkov VIP sa pohybovala niekde okolo 1300 eur. Teraz idete do Edenu, to znamená, že na štadión Slávie v Prahe, ktorý má kapacitu približne 30 000. Tam ponúkate už za tie VIP lístky približne 50 000 českých korún. Bavíme sa o približne 2000 eurách. Chcem sa teda spýtať z hľadiska aj ekonomiky. Dnes športovci, obidvaja šampióni, ktorí budú súťažiť, majú už väčšie finančné nároky, vyrástli, to znamená, že je to aj väčšia finančná záťaž pre OKTAGON dneska toto zorganizovať? Koľko asi percentuálne to narastlo? Tak ťažko to merať úplne 100%, čo sa týka samotných čísiel, ale je jasné, že nerastlo prakticky len tie finančné požiadavky zo strany borcov, ale tak rástli aj
iné veci a tie piliere, na ktorých je OKTAGON postavený finančne. Bavíme sa o tom, že nám robia naozaj v tej tržbi, ktorú možno ešte dnes spomenieme, veľkú časť lístky, veľkú časť per pay view a veľkú časť partnery. A čím viac ľudia sledujú, čím viac ľudia prejavia záujem o to aj na internete a samozrejme aj na tom samotnom zápase, tak sa to nejakým spôsobom, máme pocit, že stále vyrovnáva a je jasné, že aj borci majú vyššie nároky tým, že aj oni doplňajú tú marketingovú časť a je jasné, že prakticky stúpa aj ten záujem a tržby. Já bych na tohle chtěl zareagovat, protože samozřejmě po tom prvním zápase já bych tu odvetu vzal i zadarmo. Mně to bylo úplně jedno, takže já za tohle musím teďka Atilkovi poděkovat, protože jak tím prvním zápasem jsem ho vystřelil já, tam to bylo o finančních nárocích Atilky. Tam to bylo 4 roky, on zápasí jenom za 4 roky, jak potřebuje velkou finanční částku, takže já jsem se s OKTAGONem ani nebavil. Já říkám, já za ten zápas chci to samé, co chce Atilka, protože vím, že to bude hodně. Takže... takže no to jsem zvedal, že zjistíme, koľko je to hodně. To já ještě pořádně nevím. Akože na tento zápas? Ano. No, já jsem povedal, že koľko jsem dostal. 3000 plus cestovné. Českých korun. Euro, bože, u nás je už euro, more. Ale na papíru už keš neexistuje. Takže samozrejme, no takže takto nejakým štýlom, lebo samozrejme, že o peniazoch ja nemôžem rozprávať, ani by som nerozprával, lebo ja som není zvedavý, že kto jak koľko zarába. A vlastne, ale ne, lebo ľudia hovorili, že určite idem do toho zápasu kvôli tým financiám, kvôli tým peniazom. To je jedna vec, že OK, áno, ale ja viem tie peniaze zarobiť aj ináč. Ja keby som sa natrápil, ja keby som musel chudnúť 15 kg, ja keby som bol oťapený po tých 5 mesiacov. Takže vlastne pre mňa sú viacej tie ciele, ktoré tu teraz poviem, že vlastne je to na štadióne Eden, čo zase zapíšeme historický moment. To je pre mňa, asi môžem povedať, že také najdôležitejšie, že zase budeme niekde zapísaní v tým zápasom. Potom druhá časť je, môžem získať titul, čo má Carlito a vlastne, keď teraz to nezískam, tak to nikdy nezískam, lebo nikdy by som sa nesúťažil s nejakým mladým, divým človekom. Proste viem si vyhodnotiť sám seba, na čo mám, na čo nemám. Vlastne Carlo sa berem jak seberovného súpera tým, že koľko má rokov, koľko má zápasov. Presne toľko rokov aj zápasov. Takže vlastne mám tam cieľ a samozrejme ten posledný cieľ, že ukážem sám sebe, že viem sa dostať zase do formy, aj Carlosovi som slúbil, že budem zase vysekaný a budem mať pekné čúča. Tak a teraz od vysekaného poďme aj v tej ekonomickej stránke. Vítam v publiku pána Krutého a pána Krajniaka, marketingového konzultanta a ľudí, ktorí sa venujete športovému biznisu. No faktom je, že ak si pozrieme napríklad aj čo sa týka UFC, najznámejšej organizácie, ktorá je v tomto MMA, tak tí predchádzajúci vlastníci ju kúpili za 2 milióny eur, predali ju za 4 miliardy, dneska je kapitálová hodnota niekde na úrovni 1,7 miliardy. Ako to aj vy vnímate, čo sa týka ekonomiky? Dnes mnohé športy, futbal, basketbal a tak ďalej, ktoré sú síce opakujúce, lebo to ligové kolo sa hrá pravidelne, ale majú problém naozaj v jednej aj v druhej lige, pokiaľ sa nehrajú mimoriadne zaujímavé derby, vypredať štadióny. Ako je možné, v čom je to v čom je ten marketing, že jednoducho tieto športy v klietke dokážu vypredať behom pár minút obrovské haly? Tak za mňa je to možno taká vec, že ako MMA, ako také, ja už som to viackrát povedal, že je to šport, je to naozaj vrcholový šport, sú to špičkoví borci, ale svojím spôsobom je to aj show business. Aj? A toto je proste kombinácia toho, že športový show business a ten dokáže dneska naozaj zázraky a myslím si, že veľmi kvalitnou prácou aj organizácie OKTAGON, ale aj samotných borcov, ktorí tieto veci, tieto zápasy propagujú, tak dokážu naozaj vypredávať tie štadióny. A ja som v roku 2019 povedal, keď mali prvý zápas, tak som hovoril o tom, že tento zápas odveta, že môže vypredať, povedal som Slovan, hej, Slovan Bratislava, ale teda nakoniec vyzerá, že vypredajú Sláviu Praha. Pán Šreder, ja dám priestor vám ako zástupcovi českého OKTAGONu. Vy ste ju začali aj expandovať do zahraničia, Nemecko a Anglicko. Čiže moja otázka je, že ako sa vám v tomto naozaj že finančne darí a čo je teda tajomstvom úspechu? Tak ja nebudu na rozdiel od ostatních trhať partu, takže ja som Kuba, teší mne. Ahoj. Ahoj. A co sa naší expanze do zahraničí týče, tak môžu ji hodnotiť ako
prozatím velmi úspěšnou, protože co se týče například Německa, tak tam už jsme v tuhle tu chvíli braní jako domácí organizace. Vnímáme to ať už od zástupců médií, ať už od fanoušků. A důkazem toho budíš i překonaný rekord návštěvnosti na německé půdě v rámci MMA turnajů, kdy jsme překonali více jak 10 let starý rekord, který tam držel UFC, když jsme v loňském listopadu vyprodali kolínskou Lanxess arénu. Spousta fanoušků ji tady určitě zná, protože se tam konalo i mistrovství světa v hokeji. Je to hala s kapacitou pro 20 000 lidí a tohle to je tím důkazem toho, že v Německu už jsme zabydlení. Máme pod svými křídly, dá se říct, ty nejlepší německé zápasníky. A i to nám v rámci toho domácího trhu pomáhá. Má to dneska nějaký finanční vplyv, třeba aj na chod organizácie, to čo povedal například aj Karlo, že někdy tam je ta športová stránka, že já idem zápasy třeba aj zadarmo, lebo prostě já to chcem nějakým způsobem dokázat. Ale na straně druhé, jaký je tam ten rozdíl mezi jednotlivými zápasníkmi, lebo v každé té karte je samozřejmě několik kol až po ten finálový zápas. Například náš zápasník Ludovít Klein, který v UFC, myslím, že tam bola zverejnená suma v jednom prípade okolo 20 tisíc, ale musím si to meno povedať, lebo ho neviem povedať, Nurmagomedov, čiže on tam za niektorý zápas zarobil, že 6 miliónov, čiže je to podobné aj vo vašej organizácii? Sú tam také rozdiely? Tak rozdiely medzi zápasníky na napríklad na prelims, na prvním zápase karty a medzi tým, když dokonce nastupují šampióni, ako sú Carlos a Attila, tak tam samozrejme sú. My ako organizace, ani zápasníci, tak máme smluvne dáno, že o vyššie odmien zápasníků tak nemôžeme hovoriť, takže tohle to nechám bez odpovědi. Dobre, nech sa páči. Ano. Já bych na to chtěl zareagovat, protože jak jste se tady bavil s kolegou, tak byste to podával lidem a lidi, kteří ten sport úplně neznají, bych to chtěl trochu vysvětlit. Vy jste říkal, že MMA prodává velké haly, prodává velké stadiony a fotbalisti a hokejisti ve druhých ligách, že to neprodávají. Ale já bych chtěl upozornit na jednu věc. I ty druholigoví fotbalisti. Tam máte tým 30 lidí, kteří chodí jenom na ten fotbal do práce, jsou profesionální sportovci. V Čechách si myslím, že je 5 fighterů z celé České republiky, kteří jsou profesionální sportovci a nemusí přitom pracovat. Nevím, jak na Slovensku, ale Atila mi asi potvrdí, že spočítáte na jedné ruce fajteři, který se tím živí. Takže náš sport je v plínkách a mně se trošku zdálo, že si to podal tím lidem, že vyprodáváme haly, že v tom jsou miliony. Nebejt toho, že Atilka tenhle ten zápas malinko vyšponoval finančně, tak jsem si dlouho nic nevydělal. Takže co ti povím? Ale ešte chcem ja dodať k tomu veci, že samozrejme, že sme 5 ľudí, tak aj tu na Slovensku, ale keď nie sme my šikovní, že nemáme tie spolupráce, partnery, tak z čoho žijeme? Vlastne s tú organizáciu nemáme, že nejakú mesačnú výplatu, aké by sme zamestnaní tej firme. My máme dohodnutú zmluvu napríklad, že 6 alebo 4 zápasy a vlastne sú tam nejaké sumy. A vlastne, keď sa ten človek trénuje, maká, zraní sa a nemá ten zápas, tak nemá ani korunu. Takže vlastne ja by som povedal, že to, kto žije z tohoto športu, tak môže ďakovať sebe, že jaký je, jak sa vie predať a vlastne či má tých partnerov, kto môže žiť, lebo samostatne tohoto športu nemá šancu, aby z toho vyžil. Jak napríklad nejaký futbalista, ktorý dostáva petardu za týždeň. Nech sa páči. Áno, ja by som chcel ešte podotknúť, že za mňa osobne je to aj o takej symbióze, pretože organizácia musí splniť tú svoju časť práce a treba povedať, že Octagon sa od začiatku dosť zameral na marketing a na prácu s borcami a na to, aby ten priestor dostali. A je pravdou, že niektorí borci tú príležitosť využijú a sú hore na tej karte a niektorí možno sa snažia zamerať len na iné veci. Čiže je to aj o tom osobnom živote, ktorý trávia, o tom celkovo, že proste sú aj známi influenceri, že proste naozaj, že majú vplyv. Show business. Keď niekto keď niekto chce byť, že fighter a z toho zarobiť, tak jemu prečo potrebuje peniaze? Nech sa zavrie do nejakej pivnice, nech trénuje od rána do večera, bude mať zápas, na čo sú mu peniaze. Nech sa vie z toho najesť a kde sa vie vyspať. Ale keď chce mať dobrý život, lepší život, tak sa musí vedieť predať, musí vedieť si niečo urobiť, aby tie peniaze nejako dostal. Ale ten človek musí mať to v sebe. Samozrejme to nemôže siliť, nemôže byť, že chcem byť taký ako tento, lebo to samozrejme to nejde. Dáme priestor športovému marketérovi. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja ešte trošku budem súhlasiť s chlapmi, že aj tá ich kariéra toho influencera je možno trošku kratšia ako nejaké hviezdy hokejové alebo futbalové, lebo oni majú kariéru, ktorá trvá 20 sezón a potom, akože keď prídu z NHL, tak potom vedia byť akoby dlhšie influencermi. Ešte akože pri nich je tá kariéra možno aj toho influencera po tých všetkých súbojoch a bitkách akoby trošku možno kratšia, čiže oni z toho musia vyťažiť maximum teraz, keď sú trendy.
ako aj ďalej nadviažem na to, že potom dajú sa pri tomto športe nejakým spôsobom počas tej aktívnej kariéry ušetriť peniaze, pretože treba myslieť na to, že čo bude samozrejme aj po tej kariére. Asi sa dají, ne v mým prípade, pretože ja mám spotrebu jak tryskáč a moje motivace zápasy byla, že vždycky co vydělám, tak utratím, abych musel zase zápasit. Myslím, že všichni zápasníci se musíme učit od Attily Vega. Manželka sa usmievala Myslím, že všichni se můžeme učit od Attily Vega, protože ten má, dělá reklamy i na toaletní papír. A to, najlepšie. A počkaj, keď ti pošlem, tak s tým budeš vytýrať riť non-stop. Počkajte, pani. A já se od něj učím každý den, když spolu někde jsme. Já nikdy nezapomenu, my jsme jeli na jedno jednání s partnerem a přijeli jsme na Moravu a ani jeden z nás nepijem a furt nám tam nabízeli víno. Dejte si víno, já nechci. Ale víte co? Já bych si vzal jedno domů. A takhle to rval do kapsy a vzal si celou láhev domů. A pak říká, a víte co, moje mama by taky chtěla flašku. On odjel tam odsud, ani se nenapil a odjel s dvoma flaškama. A já koukám, říkám, takhle se stěla. Preto jsem tam, kde jsem. Preto. Dobre, tak poďme ďalej. Zápasenie MMA nie je len o mužských súbojoch, je aj o ženských súbojoch. Vítam Muay Thai bojovničku a kickboxerku Slešnu Kochlíkovú. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Mňa by zaujímalo, keď sa povie ženský šport, no samozrejme nie hneď si musí človek predstaviť ženský balet, ale predsa len, keď to posunieme ďalej, tak je ženský hokej, keď to možno posunieme ešte ďalej, tak je toto zápasenie. Čo vás primelo k tomuto športu? Ja neviem, akože ja teraz akože vyzerám podľa mňa ako žena, ale keď som mala 6 rokov, tak som bola proste skôr taký chlapec. Aj som mala také chalanské záľuby. A ja som začala s karate a potom 16 som prešla na tajský box. A mňa to k tým bojovým športom proste viedlo tak od malička. A jak som vlastne prišla na ten prvý tréning tajského boxu, tak som vedela, že som našla taký ten šport pravý pre mňa. Myslím si, že veľa ľudí a veľa športovcov, ktorí sú dobrí v tom športe, to majú presne tak, že vystriedajú nejakých pár športov a potom prídu na tréning toho svojho športu a proste vedia, že toto je ten šport, ktorý chcú robiť. Neobávali ste sa treba z nejakých zranení, ženské zranenia a podobne? Nemôžete robiť bojový šport, keď sa bojíte o zranenia, lebo si ich privoláte. A nie, ja som akože nemala také myšlienky a stalo sa mi veľa zranení, ale nikdy som na to nemyslela, že Ježiš, aby sa mi niečo nestalo. Pán Šreder, ako atraktívne sú ženské súboje v rámci karty? Tak samozrejme sa záleží i na tom, jaký zápasnice tam zrovna v tuhle tu chvíli máme. A když zmiňujete ženské zápasy, tak při našem posledním turnaji, který se odehrál v německém Oberhausenu, tak jsme jako hlavní zápas karty měli titulový zápas mezi domácí Katarínou Dalizda a francouzskou Evou Dorte. Budíš to odpovědí. Kdyby to nebylo atraktivní, není to hlavním zápasem karty. Nie je len ekonomika, samozrejme ten rozmer, ktorý robí zápasenie teraz, ktoré je na vzostupe, o čom sme sa rozprávali, ale je to aj o tom správaní a o tom, že ste vzormi a idolmi pre mnohých ľudí. Teraz sa chcem opýtať a dám priestor aj sociologičke pani Porubenovej o chvíľku, ale chcem sa presne len spýtať na to, že ako dnes, lebo je to násilný šport, na tom sa pravdepodobne v tej klietke to zápasenie je o tomto. Veľa som o tom čítal, tie argumenty sú, že radšej nech sa zápasníci pobijú v tej klietke, ako keby sa mali byť niekde na ulici. Ale chcem sa len spýtať, že aj tým celkovým takým životným príkladom, aby to nešlo potom trebárs do násilia, ktoré sa môže potom preniesť trebárs niekde na školy. Pani Porubenová, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja myslím, že tie naše postrehy svedčia o tom, že vždy radšej raz vidieť a zažiť na vlastné oči, ako stokrát čítať a počuť sprostredkovanie. Z týchto pár minút mám ten dojem, že neradno nikdy zovšeobecňovať. Aj obaja naši borci sú absolútne iné osobnosti, napriek tomu, že sa venujú jednému športu. A veľmi súhlasím s kolegom, ktorý tvrdí, že v tomto prípade ide o šport, ktorý naozaj hraničí alebo doslova sa prelína so showbiznisom. A ak by som mala nejakú asociáciu uviesť, tak sa mi zdá, že vy ste takí novodobí gladiátori. V staroveku gladiátori bojovali doslova na život a na smrť. Na jednej strane toho spektra mohla čakať a čakávala smrť, na druhej strane mohla byť sloboda. Sloboda, vynikajúci spoločenský status, doslova z otroctva sa dostať na najvyšší spoločenský rebríček. Lenže v tých časoch teda ľudia, svet nebol globalizovaný, ľudia nežili tak ako dnes, čiže ten okruh, ten vplyv, to čo dneska nazývame influencer, som v minulosti určite nebolo také silné ako teraz. Čiže súhlasím s tým, čo ste povedali, pán moderátor, že vaša zodpovednosť dnes je mimoriadna. Pretože aj ľudia, ktorí v živote nevideli žiaden zápas ani v televízii a nie to osobne, si všímajú všetko to, čo je predtým a potom. Všetko okolo vás. Ako žijete, aké hodnoty zdieľate, ako sa správate k ženám, ako sa správate k deťom, aké
dáme tomu aj politické názory a vôbec aké zásadné hodnoty zdieľate. Takže možno, že či si uvedomujete aj túto zodpovednosť. Teraz to nie je otázka o tom, či vy váš šport vytláča klasické športy alebo nie. Je tu asi priestor pre všetky športy, aj pre tie, ktoré hraničia so showbiznisom. Ale čo s tou zodpovednosťou, najmä smerom k mladej generácii, ale nielen k nej. Ideme to rozobrať, ja len predtým, ako ti dám slovo, informácia pre televíznych divákov. Hlasovanie na webe www.teatri priebežne vedie tým Atilka. A zároveň odovzdávam slovo. Ďakujem krásne. Jaká bola otázka? Otázka bola taká, že si vzorom pre ľudí, nielen teda aj to správanie. Takže ja si myslím, že ja môžem byť vzorom pre tých ľudí kvôli tomu, že jak sa správam. To znamená, že jak som hovoril, že od začiatku, že som sa nikdy nebil na ulici, nemal som žiadny konflikt a vlastne keď som sa bil, tak som sa bil len v klietke, vlastne tú hlavu mám nastavenú, takže sám sa seba nepoznám, keď idem do tej klietky, že proste sa premením na niečoho, to vie tam urobiť veľmi zle ľuďom, ale sám seba čudujem, že aký som človek. Ja som pozitívne naladený, milujem pozitívnu energiu, milujem pozitívnych ľudí okolo seba. Na druhej strane som človek, ktorý vlastne nikdy nikoho neudžubal, nepoznám, či mám nejakého nepriateľa a vlastne čo vlastne vidia tí ľudia na tej Instagrame, že promujem nejaké veci, to všetko ja používam. To znamená, že nikoho nenahováram nejaké veci, ale to reálne ja robím, používam a to je moje živobytie a to je moja robota, čo tam vidia tí ľudia. Carlos, akým ty si, ako seba hodnotíš ako tak človek? Pro mňa to je veľká životní motivace, není to jenom o tom, co je teď, ale co tady po mně zůstane, jaký odkaz. A já mám vždycky v životě velký vzory a já si všímám, že to vždycky není jenom o tom, co udělali v tom ringu, jako třeba Mohamed Ali, ale byl šampion lidu, je to o tom, co udělají mimo ring, protože ty malí kluci se na nás dívají a můžou se v nás zlížet. Takže už to fakt není jenom o tom boji, ale je to o tom, jak si ten sportovec vede mimo ring. A někomu se to v dnešní době může líbit nebo nemusí líbit. Pro mě velký vzor je McGregor, jak z ničeho vyrostl a dokázal by obrovský pro někoho. To arrogantní kluk. Pro někoho to je velký vzor a velký šampion. Proto, co právě dělá mimo ring. A zároveň bych ještě odpověděl na to, jak se bavili o těch zraněních, že lidi nás vnímají, jako že to je násilný sport, ale oni zapomínají na jednu věc. My se učíme útočit, my se útočíme i bránit, my se útočíme nějaké disciplíně. A lidi si vůbec neuvědomují, že třeba kolik lidí umřelo v kleci, když si to spočítáš, a kolik lidí umřelo ve Formule 1. Lidi si vůbec nemysleli, že Formule 1 je násilný sport, ale pokaždé, když máte třeba tátu, který, nebo manžela, který tam sedá, tak se tam sedá s tím, že tam může umřít. Žokejové. Já dělám hodně sportovních show, se sportovcema se potkávám. Žokejové, třeba český Váňa, ten má zlomenou každou kost v těle. A ani by se to řeklo, jenom jezdí na koni, takový krásný sport a je úplně zničený. Rugbysti, to jsou důchodci ve 30 letech, takže jsou mnohem násilnější sporty než ten náš, protože my se učíme i bránit. A statisticky ve fotbale je mnohem víc zranění než v MMA a to se lidi taky neuvědomují. Ďakujem. Teraz priestor pre psychologa, pán Madro, dobrý večer. Dobrý večer všetkým. Ten základný problém je, že tí ľudia, ktorí vás sledujú, tak majú okolo 15, 16, 17 rokov. Ich mozog nie je dostatočne vyvinutý na to, aby dokázali vyhodnocovať všetko to, čo za tým máte, chalani. Že čo to vlastne stojí, že vy musíte makať. Oni majú pocit, že pobyt sa v klietke znamená rýchlo zarobené obrovské peniaze, obrovská sláva a oni vás nasledujú, oni nevedia vyhodnotiť, že toto sa deje v klietke a nedieje sa to na ulici. Oni to preto, oni chcú byť ako vy, chcú, aby si ich niekto všimol, preto to streamujú, ako sa bijú niekde na ulici, streamujú to na sociálnych sieťach. A oni veľmi túžia mať rýchlo zarobené peniaze, taký úspech ako vy. A to, aký to má dopad na ten ich ako keby život, na to, že oni v jednej chvíli vidia, že pri tom vašom zápasení, najmä na konci, je niekto, kto je že absolútne ponížený dole, ale všetci, celá tá arena, všetci oslavujú toho, kto vyhral. A toto práve v nich vyvoláva ten pocit, že ja nemôžem nikdy zlyhať. Že ak chcem byť úspešný, tak ja nemôžem zlyhať, pretože úspešný je len ten, niekto zápasí, ale kto víťazí. A to je niečo, čo má že obrovský dopad na to ich duševné zdravie, alebo na to, aký majú postoj sami k sebe, aký majú postoj k svetu okolo. A preto je pre nich dôležité najmä to, čo rozprávate. Nie to, ako sa bijete, ale to, akým spôsobom im dávate najavo, že sú bezpečí, že to je námaha, že to je proste drina.
dostať sa tam, kde ste. Atilka, nech sa páči. Takže na to reagujem od začiatku, že vlastne nie len tí nás poznajú, tí 15-16 roční. Ja si myslím, že poznajú ma aj nás, aj 60-70 roční ujovci alebo babkovci, vlastne celá generácia, to môžem povedať. A ja naozaj, veď ja si myslím, že aj Karl, môžem hovoriť aj o jeho mene, že vlastne my máme tam gym Spartacus Fight Gym Trnava, vlastne to je založené na tom, že proste keď dojde tam niekto, tam naozaj nemôžeme počuť, že niekto sa pobil na ulici, alebo na diskotéke, alebo niečo v škole robí zle, lebo proste nezostane tam zákaz, takže ten človek tam musí dojsť za odmenu a proste keď cíti sa, že je šikovný, alebo vidíme, že je šikovný, tak mu vybavíme zápas a môže zápasiť seberovným súperom a jeho motivácia je to, že aby keď vyhrá ten zápas, aby vyhrá ďalej a keď prehrá, nechne vyhrávať. Takže ja si myslím, že my tú mladú generáciu vôbec netlačíme alebo nehovorím, že to je správne, že sa pobiješ vonku alebo niekoho dobijete traja. To je absolútne neakceptuteľné, veď boli aj všelijaké kauzy aj v Čechách a toto. My sme fajteri vyjadrili sa k tomu a my stále hovoríme, že my to bereme ako šport, my to bereme ako našu robotu a tam, keď chceš byť frajer, tak ukáž, čo má sebe a môžeš byť frajer tam, kde môžeš byť. Takže ja si myslím, že ja mám to tak na srdci povedané, že to je takto nejako štýlom odprezentované. Robo, spýtam sa teda teba, ako to, či máte treba tiež takýto možno nejaký etický kodex, alebo či sledujete takto správanie bojovníkov. Spomenieme možno ten zápas, Karol spomínal McGregora, to bol práve ten zápas, kde na konci jeho protivník, ktorý ho porazil, potom sa tam strhla bitka, napadol myslím, že ten jeho tým a tak ďalej, čiže tam dokonca myslím, že mu vtedy šéf UFC odmietol odovzdať opasok pre víťaza. Čiže v tomto prípade tiež máte takto nastavené pravidla? Máme nastavené pravidla dosť striktne a hlavne preto, pretože si uvedomujeme, že tá hra na mysliach ľudí je naozaj postavená dosť úzko, je dosť tenká a myslím, že bitky sa dejú aj v hokeji a myslím si, že tam poskáče celý tým na seba, dejú sa konflikty v každom jednom športe. V zmysle toho odkazu, ktorý my ako OKTAGON, teraz pôjdem za OKTAGON, odovzdávame ľuďom, je ten, že násilie absolútne nepatrí ani na ulicu, ani na diskotéku, ale keď niekto má potrebu bojovať rukami, nohami, myslím, nie myslou, tak je priestor v gymoch a v gymoch je dostatok kvalifikovaných ľudí, ktorí dokážu v podstate ten boj regulovať a spraviť z neho čistý šport. A sme svedkami toho, že ten čistý šport prebieha a prebieha po celom Československu, minimálne. Už ho vidíme v Nemecku, vidíme ho na celom svete. Takže to k tomuto a ešte, ak by som mohol dodať, vyvíjame aj programy, ktoré majú práve aj deti na základných školách, na stredných školách. Ani nie, že vychovávať, ale možno im odozdať ten odkaz, že ideme naozaj prostredníctvom šikany, pretože tamto násilie nejakým spôsobom vzniká a vnímame to, že tamto násilie je naozaj zreteľné a citeľné a tam sa snažíme naozaj odozdávať odkaz ten, že násilie nepatrí vôbec do ulic a nikde inde ako do klietky. Vítam v publiku aj bývalého skvelého hokejistu Mira Laža, ktorý dnes je funkcionár na zväze ľadového hokeja. Miro, ja si ťa pamätám, ty si tiež nemal dlho, keď sa niečo zomlelo na ľade, tak rukavice išli veľmi rýchlo dole. Tiež si venoval čas a vedel si, poviem príklad, to rozdeliť, že kedy to je na tom ľade a kedy proste sa odpíska zápas a jednoducho je to cez čiaru a nebijem sa? Dobrý večer všetkým. Áno, súhlasím s tým, že samozrejme aj tie bitky, alebo teda tie pestné súboje, pestné výmeny na ľade sú. Patrí to do hokeja, vždy to tam patrilo, ale musím povedať, že sú tam aj taktiež, ako spomínala Atilka, taktiež sú tam pravidlá, ako náhle hráč padne na ľadovú plochu, okamžite ten druhý súper prestáva ho byť. Jasné, že sa stanú situácie, možno pri nejakom vypätí, že niekto ešte tam tú jednu ranu pustí, ale z druhej strany musím súhlasiť s tým, že sú tam pravidlá, rešpekt k súperovi je vždycky veľký a častokrát môžeme vidieť taktiež, ako to vidíme aj v oktagóne alebo aj v iných úpolových športoch, že si aj tí chalani na ľade po tej bitke podajú ruky, objímu sa a každý ide svojím smerom do šatne sa osprchovať, ale súhlasím s tým, čo tu aj zaznelo, že sme vzorom, alebo teda boli sme vzorom, chalani sú stále vzorom, takže je potrebné naozaj aj takto to komunikovať ďalej a komunikovať to medzi mladých ľudí, lebo doba sa naozaj zmenila, ale musíme ísť my tým príkladom a byť pre nich.
Carlos, ako dokáže zápasník, ktorý to poznáte obidvaja, aj to tu dneska padlo, ktorý je vyhecovaný, tam idú tie emócie naplno v tom zápase. Napríklad na tom zápase tu na hokejovom štadióne Slovana s Langerom, tam to bolo krátke, myslím, že po 7 sekundách si vtedy zvíťazil. V každom tom zápase v sekunde tam skáče rozhodca, lebo tam môže naozaj dosť k ťažkému ublíženiu na zdraví. Je tam ešte ten moment, kedy už viem, že nie, alebo jak reagujete až na vstup toho rozhodcu? To je na každém zápasníkovi. Jak každý zápasník je vychovaný. My co to děláme dlouho, co jsme profíci. Já si pamatuju, když jsem měl první zápas v oktagonu, tak jsem po sebou měl soupeře, kterýho jsem mlátil, vypadly mu zuby a nemusel jsem přestávat. A přestal jsem a nechal jsem rozhodčí, aby mu nasadil zuby a pak jsem ho mlátil až potom. Takže myslím, chráníš na zuby. Takže to je asi na každém zápasníkovi. Záleží na emocích. Náš zápas bude velice vypjatý, ale když žatelkovi vypadnou zuby, tak taky počkám, než si je zpátky nasadí. A vtedy budeš pokračovat? Ne, počkám, než si je nasadí. Ale já bych tady nesouhlasil vlastně s kolegou s tím, že říkal několik věcí. Já si myslím, že ten sport právě my, profesionální zápasníci, vychováváme, protože není to dlouho, co se to v Čechách jmenuje MMA, co znamená mixed martial arts, smíšené bojové umění. Když jsme ten zápas začali propagovat a vychovávat, tak se to jmenovalo nelegální zápasy, zápasy bez rukavic, a byly to takové bitky. A právě tím, že říkáme těm klukům, aby se nervali na ulicích, aby přišli k džimu, tak je vychováváme. Taky kolega tady říkal, že lidi opěvují jenom toho vítěze a plivaj na ty poražený, dostávají na těch večerech aplauzy ty poražený, ale já si právě myslím, že tohle by se v těch dětech mělo budovat, ta touha po vítězství, protože já třeba mám dvě svoje děti v Londýně a můj kluk třeba přišel ze závodu a říkám, tak co? Jak? A on říká, mám medaily. A říkám, a kolikátou? Říká, jak kolikátou? Říkám, kolikátý je z doběh? Říká, no nevím, mám medaily. A říkám, kolik vás běželo? Říká, 25. A my máme všichni stejnou. A říkám, a proč nedoběhl první? A on říká, co by se stalo? Já říkám, jak, co by se stalo, byl bys první a měl bych stejnou medaili, jak všichni ostatní. Takže z Evropy už k nám jde, že už ty děti nemají soutěž. Je to úplně jedno, jestli doběhneš 22. nebo první. A to si myslím, že je špatně, ty děti takhle vychovávat. Děti by měly mít cíl, to sebevědomí, touhu po vítězství a ten náš sport je k tomu vychovává a to si nemyslím, že je špatně, to si myslím, že je dobře. Robo? Ja som chcel len povedať toľko k tomu, že ja som sa aj k oktagonu dostal ako futbalový komentátor, ja som sa venoval iným športom a tu som ostal, zotrval, pretože ma to naozaj fascinuje a hlavne by som chcel poukázať na to, čo hovoril Carlos a možno aj Attila dnes. Oni naozaj sú vzorom v tom prípade, respektíve v tých veciach, ktoré športovec robí a ako ten športovec funguje a žije. Pred zápasom nenájdete MMA zápasníka byť na žurke, nenájdete ho jesť niečo, čo sa mu v tej príprave nehodí, nenájdete ho zabávať sa s kamarátmi hoci kde vonku, nechodí s rodinou na prechádzky, na typické nedeľné, keď ide, tak naozaj si to musí vyčleniť v tom svojom čase. Sú to ľudia, ktorí sú top športovci, za mňa absolútni športovci a súvisí to možno aj s tým, že v tej klietke idú odozdať absolútne všetko a riskujú tam absolútne všetko. Na druhej strane tých vzorov je extrémne veľa v MMA za mňa a majú si z čoho vyberať a mláči. Jakub, ako sa vám darí, lebo je to samozrejme o tých financiách, musíte to nejakým spôsobom poskladať, nejaká časť sú samozrejme sponzory, nejaká časť je predaj pay-per-view, to znamená tých, ktorí si to môžu pozrieť cez internet, cez streaming, potom sú to samozrejme vstupenky. Dobre, toto je nejaká mozaika, ale chcem sa spýtať na tých, práve na tých sponzorov, že dnes tých sponzorov to neodláka, že idú podporovať nejaký krvavý šport, neboja sa tie značky, že sa s tým idú spájať, alebo je to len nejaký sektor značiek, kde viete ako keby manévrovať a niektoré značky si povedia, že pardon, ale do tohto my nepôjdeme, lebo toto je násilie, s týmto sa my nespájeme. Ja bych primárne neoznačoval MMA sport ako násilný sport, pretože to není násilí. Je to sport, má to jasne daný pravidla, je tam pevne daný to, kdy na toho svého soupeře môžete útočiť a pevne daný veci, kdy útočiť nemôžete. Myslím si, že partnerství, ať už s Oktagonem nebo s dalšíma organizacemi, je zajímavý pro každou značku, kterou tady v Čechách na Slovensku. Pardon, dobré, ale máme. Já do toho vstupím, ale box má přece jen striktnější pravidla, i proto je například olympijským športem. Tuto jsou ty pravidla naozaj až také striktné úplně, že přesně se vě? Určitě ano. Navíc za mě osobně, a myslím, že kluci mi to i potvrdí, že MMA je mnohem bezpečnější sport než box, protože v boxu máte drtivou většinu úderů právě čistě na hlavu. Když to tady můžete zápasit na kleci, můžete zápasit na zemi, ty údery můžou jít i do nohou, nemusí jít všechno jenom do té hlavy. Takže... Souhlasím. Já například jsem, hvala Bohu, jeden z těch šťastných, že má jsem v životě dva štychy tuto. A to náhodou jsem dostal hlavičku. Takže vyhýbal jsem se těch úderů a bol jsem možná, že vypatý 4 krát. Ale takže...
Nespinka som len toto. Ale dokopy. Takže hvala Bohu, akože mňa môžem povedať, že som vďačný za to, že tie zranenia ma nejako obišli, ale samozrejme ja si myslím tiež, že box je oveľa, že na to zdravie brutálnejšie, keď naozaj 12 kol dostaviť bomby do hlavy a potom nevieš, že... Tu Karol, hlavne po poslednom zápase má možno trošku iné zážitky. Prečo mu robíš? Tak. No, bol to ťažký zápas pre Karlosa. Tak on každý zápas je svým způsobem ťažký. Atilku potkalo úplně to samé před zápasem se mnou v Orvetě století, lidi ho odepisovali a potom jak to dopadlo, teďka lidi odepisujou mě a uvidíte, jak to dopadne v červnu. Já bych akorát řekl, že ten náš sport je relativně bezpečný, vím, že je relativně nový, ale já to furt porovnávám s těma úmrtí. Mnohem víc úmrtí bylo v boxu, než v MMA, mnohem víc úmrtí bylo v jízdě na koních a tak dále. Takže my se učíme útočit i bránit, už jsem to tady říkal. Když si mluvil o těch velkých sponzorech, ano, partneři se nás už dneska nebojí, protože to je moderní sport, ale zatím, jak jsem říkal, že se zatím málo kluků živí, ještě se nás bojí takový ty, když jdeš na fotbalový stadion, tak tam vidíš ty obrovský národní pivovary, obrovský pojišťovny, banky a tak dále. Tohle se zatím MMA ještě vyhnulo. Až MMA bude mít tyhle ty gigantický, obrovský sponzory, jako má fotbal a hokej, tak potom bude někde jinde a potom bude i třeba na té olympiádě. Jakože se Terminátor jmenuji. Zatím tam není, ale je to jeden z mých velkých snů a už to za velkou ani nezažijem, že pojedem na olympiádu, ale budeme si myslím oba tvrdě makat dál. Krásný by to bylo, kdyby Atilka na olympiádu se slovenským týmem a já tam vedl český tým na olympiádu. Tohle se jednou stane. Možná to nebude za 4 roky, možná to bude za 15 let, ale jednou to bude. Jakub? Já bych chtěl navázat právě na tyhle sponzory. Já myslím, že když se sponzory podívají i na fanouškovskou skladbu, která chodí na nás, na oktagon, versus kdo chodí třeba na fotbal, na hokej, u nás vidíte v publiku slušný fandění. Nikdo tam nikomu zprostě nenadává. Publikum střídavě podporuje jednoho i druhého zápasníka. A myslím si, že tohle je i dobrá známka pro ty potenciální partnery, s kým se budou chtít spojovat. Jestli s nějakýma chuligánama na Slavii, na Spartě, na Slovanu, nebo se značkama, kde se fandí slušně, kam se nemusíte bát vzít rodinu s dětma, maminkou, starou. Máme v prvej časti približne ešte 2 minúty, vrátim sa teda k vašej odvete. Páni, chcem sa spýtať, po tomto zápase, či už ste tak mentálne nastavení a rozmýšľate nejakým spôsobom možno aj ďalej, či jednak možno uvažujete, že by prišiel niekedy možno potenciálne ešte jeden zápas, alebo už obidvaja je to ukončenie kariéry. Nech sa páči, Atilka. Za mňa ja moc nechcem rozprávať dopredu, jak som aj hovorila po prvom zápase, že čo sa stane, tam sa to ukáže vlastne toho 8. júna, že kto je lepšie pripravený a potom záleží od toho výsledku, takže ja by som nepovedal dopredu nějaké věci. Já jsem bohužel neměl to štěstí, jako tady Atilka. Já mám zoperovanou každou část těla. Asi kdybych jmenoval ty, který nemám, tak by jsme tady byli méně dlouho. Mám zoperovaný úplně všechno. Zápasím 32 let, takže já se na ten zápasnický důchod těším. A fakt se těším, že tu kariéru ukončím. Nejde ji ukončit líp, než na vyprodaném fotbalovém stadioně, ale to, jestli se vlastně já do kariéry vrátím nebo ne, tak to už bude potom jenom na Atilkovi, protože já až ukončím kariéru, tak to mezi sebou budeme mít 1-1 a už to bude jenom na něm, kdybych chtěl fanouškům doručit tu trilogii, protože já nebudu ten, který by mu řekl ne. On mi teďka na odvetu taky řekl jo, a kdyby se mnou přišel a řekl Karlíto, pojďme si to rozhodnout v trilogii, tak to by byl právě ten zápas, který by mě z důchodu vytáhnul. Ale kdo ví, třeba to bude příběh jako Rockyho a Apolla Creeda, třeba si to spolu rozhodneme v uzavřené posilovně, bez nikoho, bez lidí, budeme to mít 1-1 a nikdy nikomu neřekneme, kdo vyhraje v tom třetím zápase. Atilka? Zlatý, to nemůžem brát. To naozaj zaslouží potles, velmi zlatý je Karli, to, že tak to uvažuje, ale já hovorím, že mám ten svůj názor, uvidím, že jak to bude potom. Každý jsme jiný, takže on má tuto verziu, já mám tu svou verziu, uvidíme, že čo bude. Je něco, v čom tě může překvapit v tom zápase? No jasné, veď on je, ja stále hovorím, že teraz ja mám určite horšiu robotu, jak som mal predtým. Tým, že vlastne každý ho teraz vlastne odpíše a presne cítim, jak on vlastne, ja som cítil presne tak, ja som mal, nikto mi neveril, on bol favorit, ja som bol outsider. Teraz je tá istá situácia, každý mi verí, že Attila zabije Carlosa toto, Carlos čo chce toto, ale samozrejme to je o mne, či to pustím do hlavy alebo nepustím. Samozrejme, že som prešpekulovaný zápasník, to znamená, že také veci vôbec nepustím do hlavy a budem mať s ním zápas, tak to berem, že keby som ten zápas s ním ani nemal. Takže samozrejme, že Carlos je stará líška, je to vlastne kaper, čo niečo dosiahol v tomto športe a vôbec, ale vôbec nebudem podceňovať jeho schopnosti.
Carlos, ako máš ty predstavu, alebo respektíve s čím seš na Atilku nejakým spôsobom ísť? Bude to tak tradične sa bude snažiť treba v tom zápase dostať na zem, čo je tvoja domena? Ja chci šokovať jeden. To je všechno, co chci udělat. Já když jsem se měl naposled do Bratislavy, tak jsem po cestě říkal šokuju Bratislavu. Nikdo tomu nevěřil a opravdu se mi šokoval. Takže teďka chci šokovat Eden i samotného Atilku, protože ono to je těžký. On 4,5 roku nezápasil. Já taky nemůžu vidět, co on do toho zápasu vymyslí. Já si myslím, že to bude velice atraktivní pro fanoušky, protože nevědí, co od toho zápasu čekat a jestli na to lidi budou sázet, tak to je, když si člověk hodí korunu. Páni, ďakujem veľmi pekne. Týmto sa končí prvá časť relácie Král na ťahu a v tejto chvíli zastavujem hlasovanie. O pár sekúnd sme späť s diváckymi otázkami. Dobrý večer a sme späť v relácii Král na ťahu. Teraz bude priestor pre divácke otázky a pre otázky divákov, ktorí nám písali na sociálne siete. Dnes vyžrebuje domáci Atilka. Toto je ono, biely. Takže vyžreboval si, že budú sa ako prvý pýtať zástupcovia bielých, čo je v tomto prípade za týmom Carlosa Vemolu. Dobrý večer, predstavte sa a položte otázku. Ahoj, jmenuji se Honza a chtěl bych se zeptat Atily, jak reaguje na to, že bude bojovat před českým publikem a ne doma. Nech sa páči. Dobre, takže pre mňa je to veľmi zásadná vec, že ja to nerozdielujem nikdy Česko-Slovensko. Ja som hovoril, aj prvý zápas som mal tam, aj druhý a mne to absolútne je, že kde mám ten zápas, tí fanúšikovia dojdú, keď je aj na Slovensku, aj na Čechách, takže pre mňa je to stále doma. Ja som Česko-Slovenský maďarský cigán. Môžete doplniť, ak ste máte čas? Pýtajte sa. Rozumiem, ďakujem za odpovedu otázku. Takže stačilo. Okay. Ďakujem pekne. Teraz bude priestor pre zástupcov Atilku Vega. Dobrý večer, predstavte sa a položte otázku. Dobrý večer, moje meno je Marek Hrda a ja by som sa chcel veľmi poďakovať prvom rade Carlosovi, lebo nás vtedy veľmi podporil v rámci Ligy Mamal, keď bol s Tondom Bekom ako jeho coach, ako v rámci amatérskeho MMA. Čiže naozaj je veľký vzor pre zápasníkov. Ja by som sa chcel spýtať, že akým spôsobom sa pripravuje vlastne na tento zápas a ako sa nejakým spôsobom nabudí na Atilu alebo akým spôsobom vlastne nájde tú nervu v sebe samom. Nech sa páči. Tak já začnu tím, že bych řekl, že ta amatérská liga, já vždycky budu podporovat amatérský bojovníky, protože věřím, že to je to pedigree a to je to, co nás na tu olympiádu jednou může dostat. A jestli se mě ptáš, jak se nabudím, tak na to je naprosto jednoduchá odpověď. Skoro před 5 lety Atila mě vzal všechno, na čem jsem tady 30 let budoval. Všechny moje sny se mě přes noc rozplynuly. Já si je teďka chci vzít zpátky. Chcete doplnit? Nie, tak za chvíľku bude priestor. Teraz je priestor pre druhú otázku strany Carlosa Vemolu. Nech sa páči. Ahoj, Majo. Chcem sa spýtať, prečo ťa už tak často nevidíme v rohoch pri fighteroch v UFC, pri Lajošovi a pri napríklad Badim? Dobre. Takže vlastne preto, lebo vlastne teraz mám tu moju zlatú éru, to znamená, že idem si využiť tú moju šancu, čo mám tú bublinu, kde žijem a vlastne viem, že tá bublina nie je väčšiná, tým pádom s tým žijem na 100% a využijem všetko, čo sa dá. Samozrejme, s chlapcami som sa sadol a povedal som, že aká je situácia, oni to pochopili a takto isto by robili aj oni. Takže je súchalanie v veľmi dobrých rukách, Janko Hudák je vlastne na čele Spartaku Fight Gym ako head coach a vlastne rieši s nimi všetko a ja idem to svoje, kým sa dá. Ďakujem pekne. Priestor pre poslednú otázku. Nech sa páči, predstavte sa a položte otázku. Dobrý večer, Andrej. Ja by som sa Carlosa chcel opýtať, že či si myslíš, že pred touto dôležitou odvetou ti lepšie padla
ten výsledok zápasu, ako bol s Pirátom, alebo či si myslíš, že by si bol lepšie nastavený, keby si s ním vyhral? Čo ti viac dá podľa teba do prípravy? To je bláznivá otázka. Mne prohra nikdy v živote nedala nic dobrýho. Jenom jedno obrovský temno. To je jedna věc, kterou jsem se nikdy nenaučil, a prohrávat, a vždycky jsem spadl do obrovské díry. Ale co mi dali fanoušci? Mě dali teďka neuvěřitelný náboj, protože já si dobře pamatuju, a teda jsem několikrát vyjadřoval, že po té jeho prohře před naším zápasem se mu zdálo, že se od něj někteří lidi, blízký lidi, fanoušci odvrátili a přestali mu fandit. Já jsem po téhle prohře si myslel, že mi stane to samé. Viděl jsem s premiérou svých filmů a ty lidi chodili a reagovali na mě, jak kdyby se nic nestalo. Já jsem to chvíli nechápal, tam bylo stovky lidí, každá premiéra vyprodaná, když jsem viděl, jak strašně mě fandějí, to pro mě byl obrovský náboj a bylo to nejrychlejší, jak jsem se přes prohru v životě kdy dostal. Že jsem se říkal, takovýhle fanoušci, který já mám, já teďka v červnu nemůžu zklamat, já musím tu kariéru zakončit bez tebe. Tak, týmto ste si vyčerpali svoj čas. Je tu ale ešte priestor pre divákov, ktorí nám písali na naše sociálne siete. Niektoré otázky boli zodpovedané. Na Carlosa, keby vyhráš odvetný zápas s Attilom, prijal by si ponuku na odvetu? Ja už som to tady jednou říkal. Ja si chci užiť samozrejme dôchod, ale a potom, co sice mu to 5 let trvalo, než ty peníze by šponoval nahoru, ale když mi na to kejvnul, já bych mu nedokázal říct ne, jenomže záleží, jak on se po tom zápase bude cítit, jestli se mu vůbec do té trilogie bude chtít, až uvidí, v jaké Karlí to nastoupí formě, že jo? Otázka ještě na Attilu. V jaké formě se cítíš, keďže si má druhou zápasovou pauzu, nevidíš v tom značnou nevýhodu oproti Carlosovi? Akože teraz? Jak sa cítim? No nemyslím, ako pravdepodobne divák sa nepýta. Teraz, tak poviem pánu divákovi, teraz sa cítim ako, no nič moc. Teraz sa cítim nič moc, ale mám dosť veľa času, aby sa cítil moc. Tak, diváčka Alena sa dozvedela, ako sa cíti Attila Vek. A vy sa v tejto chvíli dozviete, ako ste hlasovali na webe TA3. Dnes... druhé miesto, Carlos Vémola, a dnes vyhráva zlatú kráľovú čašu Attila Vek, 83% divákov. Gratulujem. Ďakujem. Gratulujem. Ďakujem. Ja vám veľmi pekne ďakujem. A teraz, tesne pred záverom, poprosím obidvoch šampiónov o záverečný stardown. Páni, je to vaše. A předtím, než bude stardown, tak mu pogratuluju. A jak si říkal 83%, já bych chtěl zareagovat na to, že 17% na Slovensku, já si toho strašně moc vážím. Mám tady jednu největší fanoušičku, moji svokru, mám tady strašně moc fanoušků. A je to něco, co se ve světě úplně neděje. Já mám na Slovensku 17%. Dokážeš si představit, že by McGregor v Irsku šel proti nějakému Angličanovi a tam by mu je někdo dal jeden hlas, tak ho ty lidi ukamenujou. Takže za to, že tady mám 17%, moc děkuji. Jsme rádi. Páni, je to vaše. Ještě se tím tréninkem tolik netápí. Ještě je v dobré náladě. Ano. Počkej měsíc, pak budeš pěkně vyklepaný. Tak páni, ďakujem veľmi pekne, že ste boli hostiami. Carlos, ďakujem. Attilka, ďakujem. Ďakujem, Robo. Ďakujem, Jakub. Ďakujem. Ďakujem dnes aj divákom, ktorí ste prišli v hojnom počte. Mali sme vypredané 300 divákom. Veľmi pekne vám ďakujem. Aj mojim cenným hosťom, ktorí dnes dostali nielen priestor, ale ktorí sa prišli pozrieť aj na naše dnešné natáčanie. Týmto sa dnešný diel relácie Král na ťahu končí. Budúci týždeň sa vrátime naspäť k politike. Teším sa na vás v útorok o 9. večer v relácii Král na ťahu. Majte ešte pekný večer. Thank you.